Ja si myslím, že to dneska bude s lasaňami úspech. Veľmi rada by som tam cítila klobásku, ale tam žiadna klobáska teda nebola a ani stopa po jeho vôni. Fejkové meso. Keby som im nepovedal, že tam není meso, tak ani by to nezistili. Áno, nuda v Nitre, no. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.